Urob to. Hento. Słuchaj, čo on trpí. Ješko s jablčkom. Nejebte na to. Nerob. A teraz to kúpe. Neprovokujte ho. No daj mu to pre papulu, daj mu to pre papulu. No ne, Len to pustí. Pustí to jablko. tak mu to pustí. A ne, zase. Vlastne, Dávaj vlastne. mi, dávaj. Svietaň ho, šrien ho doma. Tak ja viem, to sa teda chvíčka, on nerobá kúžečky. Davidesko! Čo robíš, chápeš? Jablko. Tu robí Riška, a ty. Ja. Banánovník. Ne, žiadne banánovníky. O, teraz. Chlapče, to skoro trafilo. Pomena zlaté pisky. A na žlté? Banány. Najnovšie si vyhaj loptu. Oni to vidia prvýkrát. Vieš teraz moča. To je lopta. Také skoro ako ja. To má 3 farby. Skoro ako ja. Ne, má to má 4 farby, a ťa okrají. Potom 4. Ale vole. Potom jej to pustí, dobrá? Pozor, lebo prechladneš na zadok. Teraz dávaj. Teraz to bude vidieť. Ešte raz? Jo, moc blízko. Obidvaja, takto. No dávaj. Ešte teraz. Tak retardy, počkaj. Takto z diaľky a každý z jednej strany. Ne, naopak. No dávaj. No aj ty. Čo? A tam mŕte asi tak 20 sekúnd tam rob po tých konorech, pičovi. No ideš, no začnem. No jed a potom zase buď kľudný a zase jedni na ne. Ale nechoď ku mne, lebo ty ma napadneš a nič nebude vidieť. Vydávaj zvuky a pičovi. Ja teraz jebno, ale. Nechoď už. Ja som happy, kúkaj na to. Ja sa neviem vyšťať. Alias Ešte raz. výpad štvornohej opici, alias Foxy želiška. Ideme tam. Teraz pomaly presunieme. Tu. A teraz. Hýbaj, opídeš. Je to počuť? Ten hadička. Hadička. Hadičko. Haduriačko. Urob opicu.
Dávaj po štyroch. Ne, tu si dotrbem hánky. Na trave ideš, na trave. Hen. Na trave dáš. Dal by som, kebyže mám iné tričko, to chcem zajtra naprať. Nemudruj. Nič. Nič. Neraj jednotníka. Nepičuj. Jo. Ty dobrý v tejto taky. Tam vynikaj. Pozri sa. Hej, Dúk. Hej, Dúk, strela! To piče. Neurí. Hej, vynikajúce voným. Ide. Tak to podľa prehráš. Nemudruj a drž piču. A vesluj. No, máš 2 minúty ešte, Pepo. Jaj, pekým. A sama sa ty najad. Nič, venem, všetko rieši. Benehem. Ne venem. Leuri, ok, kokot, nič. Máš, poďme si tu. Go! Ty dostaneš. Mali vole bráškara, Pepo. Nedal som, nevadí. Máš sa ho, dá. Jako, priebe. Vyrovnaj len. Pozeraj. Pepo, keď dáš, tak mŕte vypuchtá sa urob. Nestoraj tak, to nedáš takto do... Musíš ísť do ich útočného pásma. No, nemôžem kázať. No! Ešte ne. Dačka! Ale vyhral som. Jo, vyhral som. Strieľaj.